chceš vyššie? Ačko. Nie, Bčko im stačí. Pôjdem. Teraz sa nemuseli Ačko. Pre mňa za mňa. Bčko je pôjde, ne? Ačko. Aj Cčko je Daj, Ačko. Ačko. Buď vážne. A nie? Ačko, jasné, Ačko. Ojebal máš to. Počkaj, najprv poukladať všetko na pravý tam, kde máš pravú a idem. Čo si tu ješ, neviem tak. Vaši bakári tam je náhodka dobrá. A čo vy viem? Aj dobre, daj celú. To nejde o to. Tu sa... Koho? Mám pol litra. Mám pol litra domácej. Nájsť mám pol litra domácej. Je pol šiestej, pumpa. Pumpa otvorená. Ja už nemám pravdu. Že, aby bolo v pohode. Juri, prečo mi koľko hodinú viac? Chcem, aby bolo úplne v pohode. Všetci. 5:37. Nechcem, aby to bolo tak, že... Ja ti počúvam, ja ti. Že vy ostatní nejde proste to na chodbe, viete, tak? Čo sa rozbilo počas... A my spolu a na chodbe tiež, že... To je jasné, aby si vedel. Idú tam. Nie, to nechcem. To rozložím ho. To nechcem. Tvojde holky, čo boli, To nechcem, chalani, to nechcem. jeden oný pohár, ak by sa našli nejaké škody. Vy ste naši, A obrozák by bol nejak, som tam videl liečený. vy ste naši, To nevypere ona. vy naši ide, proste ideme tam. To sa zaráta čo ona je, čo... Byči chod. Nie, to sa zaráta tak, ako sa to kúpilo normálne, tam sa nedáva žiadny na to.